sa pozrieť do zoo a v Bojnickom zámku. Láska pretrvala večné veky. Si dali viedenskú kávičku a ideme si ju vychutnať. Cukrovú vatu. Sme už nemali veľmi dlho. Už si aj hladná, že? Troška pristrihne. Máme druhý halušky s brinzou. Čaute priatelia. Čaute. Takže sme späť a ako vidíte, dneska to bude také netradičné video. Nie sme ani v našich klasických oblečkoch, ale my sme sa dneska vybrali na taký menší výletík a keďže vás máme radi, tak vám ho aj zdokumentujeme. No, takže čaute. Ja to neviem, lebo sme v stiesnených podmienkach, ale sme v Bojniciach a ideme sa pozrieť do zoo. Ideme sa pozrieť do zoo a po okolí tuto, takže... Lebo zvieratka patria k prírode, takže ideme si to pozrieť a... No a spravíme si tu taký pekný, zaujímavý deň. Uvidíme, čo sa tu zmenilo. V prvom rade sme čo, zaparkovali. Áno, našli sme momentálne v aute na parkovisku, ale... A bolo tam hneď, takže o 12 € sme hneď chudobnejší, len sme zaparkovali. Takže aktuálne tuto, kde sme zaparkovali 12 €, že? A však počkaj, že sme boli aj na pumpe už. No však ja to nerátam, tak to nerátame. To sme až teraz. Takže ak máte záujem, priatelia, takisto si pozrite tento náš deň v Bojniciach. Takže už vidíte aj mňa, tak akurát sa nachádzame pri tom Bojnickom zámku, tak nejaké tie zábery som vám porobil, lebo tento zámok je skutočne nádherný. To keď človek sa pozera, že? Teďka. Je tu aj kopec ľudí, počasie nám vyšlo je úplne pekne. Takže sa budem snažiť niekde sa vždycky schovať, kde sú není ľudia a porobiť nejaké tie zábery.
priatelia, tak ako ste mohli vidieť, Peťka bola so sovičkou, že? No. Milá slečna. Veľmi milá. Ak bude náhodou pozerať toto video, pozdravujeme. Pozdravujeme, lebo bola trpezlivá, kým som si ja ponastavoval zábery, tak rozložil to všetko. Sova Jasminka. Takže super, no a my pokračujeme, pôjdeme asi na kávičku. Áno, pôjdeme za kávičku, samozrejme. Priatelia, sme tu teraz na takom moste, ak si môžete vidieť, ukáž. Sú tu takéto zámky a to si tu dávajú zamilované párky, asi aby ich láska pretrvala večné veky. Len my tu nemáme zámok. No, dúfajme, že to vydrží. Nevadí. No čo, Peťka, kde sme teraz? No už sedíme na kávičke, tak sme si dali viedenskú kávičku a ideme si ju vychutnať. Viedenskú kávičku, vychutnáme si kávičku a už hádam pôjdeme pomaličke do tej zoo.
Jsi taká zamyslená. Si vychutnávam. Ľadový drink. No Peťka, tak kde si teraz? Nechaj čo si povieme, lebo... Teraz sme prišli na takú vyhliadku a tuto pozorujeme vlka. Lebo je tu také kľudnejšie, no. Dneska je tu všade veľa ľudí. Ale s tým sa dalo rátať. Tam leží. Ahoj. Ukázať aspoň obrázky farebné. Jediné, čo je, je, We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day, I'm right. It seems your meal ticket is gone. No, Peťka už bola hladná, že? Aj ty.
Čo to tu máme? Dali sme si len takú jednohúbku. Tak poďme do toho. Teraz keď budeš mať vatu, tak ešte... Chodím nie, sídlisko. No, určite. Peťka, čo to máš? Cukrovú vatu. Ukážu? Ale už tu osy lietajú. Musíme ísť. Rýchlo. Máš veľkú cukrovú vatu. Poriadna je. Peťka Ideme si s Maroškom dať. Že ako za mladí. No tak takúto sme už nemali veľmi dlho. To fakt neviem, kedy som naposled jedla. Bolo fakt, keď som bola ešte detská. Malinovú máme. A dobrá je, nie? Priatelia, ale je to nebezpečné. Zautočili na mňa hneď osy. A jak sa to ľahko je? No aj za chvíľku je po vate. Vyzerala taká veľká, ale... No. Tu je problém sa kde schovať, lebo je tu strašne veľa ľudí. Je tu dneska živo. Však a strašne hluk je tu. Chodiatka tí zvieratá. Keď sme boli aj v tých pavilónoch, tak neskutočné, keby aspoň tí ľudia troška, ako by som to povedal, sa správali tichšie. To je odkaz pre niektorých ľudí. Prosím vás, utište sa podakto. Lebo niektorí ste extrémne hluční. Čas výnimkám. Zvieratá tu majú ťažké, ale keby aspoň niektorí ľudia troška s úctou, nič iné, len troška s úctou sa k všetkému správať a o to by to bolo lepšie. Böyle poşet. Tabii çağırsın da zaten. Bakayım. To je podobné. Takže priatelia, ako vidíte, my sme už mimo zoo. Čo si sme nakrútili? Ja som chcel hlavne potočiť tie zvieratka, aj keď je to také náročnejšie, viete, všade je kopa ľudí a človek sa nemôže tak sústrediť, ako by chcel, viete, a rozkladať stále statív a takéto. Je to troška náročnejšie, ale snažil som sa vám aspoň nejaké tie zvieratka pokrútiť, natočiť, že? Tak. A veľa tam aj tých zvieratok, čo nebolo vidno, lebo bolo dneska strašne teplo a boli buď spali, oddychovali, že? Boli poschovávané, ale aj tak sme si to užili. No a takže zatiaľ to vyzerá dobre, hovorí Peťka, že
bola to aj taká akoby turistika. Tak nachodíte sa. Ten okruh. A už sme tu, hovorím, keď sme tu boli 3 roky dozadu, takže No, tak nejako. parkovné neviem koľko tedy stálo, teraz 12, že? Teraz to je tuším 12 €, to je ako na celý deň. No, ale jak tam všetci už zháňajú vás, tam chodte, poďte tam. Ale my chodíme cez hory, lebo my cez také z inej strany, takže... Akože tých 12 € je celkom dosť za parkovné. No, však na jeden deň, no však máte to na celý deň. No však áno. No čo už, nechodíme každý deň na výlet a čo sme ešte tam hovorím, že platí. A vstupné koľko? 10 € teraz? Vstupné, no, dospeli 10 €, ostatné študenti, deti a seniory netušíme. No, my sme sa snažili to uhrať na seniorov a nechcela mi veriť, že aj som hovoril, že sa snažím udržiavať ako senior a tak sme museli zaplatiť. Vstupné si môžete zaplatiť aj platobnou kartou, takže to je v pohodičke. Takže to sme zvládli a zvieratka sme si dali. A čo sme si tam ešte predtým, ak sme boli na tú viedenskú kávičku, že? V meste, Tam som si dal viedenskú To kávičku. sú také klasické ceny. Dvakrát viedenskú kávičku a ja som si dal malého radlera. No, to bolo Grepovo. okolo 8 €, 7,50. 7,40 presne. Potom, čo sa týka ja neviem presne už koľko to bolo. Čo sa týka občerstvenia vnútri, tak poväčšinou sa dá všade skôr v hotovosti platiť. No, tiež Bolo tam využívajú možno 2 stánky na Zatiaľ, takže poväčšinou si Takže radšej no. každý nech si zoberie hotovosť, lebo Áno. hotovosť stále kráľuje. No. A my čo? My teraz ešte plánujeme, že sa zastavíme už ešte na inom salaši najesť a tam si to nejako ukážeme, tak som zvedavý, či to bude otvorené. Možno tam už nič nebude, ale však hádam áno. Lebo sme hladní ako vlci, tak Tak poďme na to, hádam. no, poďme na to, ideme sa tam presunúť a ideme na to. Priatelia, musíme vám aktualizovať jednu vec. Ja som vám tvrdila, že parkovná nie stojí 12 €, ale my sme tu naozaj kedysi tak 3 roky dozadu platili za parkovanie, to bolo cez 10 €, nejakých 12. No, takže sme boli prekvapení, lenže my parkujeme stále na jednom parkovisku, my chodíme na takom prvom a chodíme vlastne smerom od Nitrianskeho Rudna a teraz sme platili za celý deň No, boli sme cca od tej 10. to bolo 5 €. no, do nejakej 5. cca, ani 5 hodín ešte nebolo. Takže Ja som bola prekvapená, ja neviem, či sa niečo zmenilo, alebo to niekto pod seba zobral, lebo je tu písané, že to je akože Kúpele Bojnice parkovisko. no, lenže tam sú ešte predtým, no keď idete smerom od Prievidze, by ste išli, takže tam sme Tam videli, naháňajú ľudí na tam naháňajú parkovisko, vždycky no. ľudí a majú tabulky parkovné. Áno, že super cena. No tak som ja zvedavý, len že tam nikdy neparkujeme, my ideme vždycky na to prvé, ale Áno. od Nitrianskeho Rudna, takže ja som zvedavý, jak ste tu kto boli tento rok a ste parkovali niekde inde, tak mi dajte do komentára vedieť, že koľko ste zaplatili za to parkovné, lebo to by ma zaujímalo. Lebo ako my sme teraz zostali tak milo prekvapení, my sme čakali, že Lebo boli necháme 12 €. dosť boli sťažnosti na to, že je tu Extrémne drahé. drahé parkovanie bolo fakt. Takže, ale teraz je to tam kúpele Za Bojnice. 5 € to by už nepríde až taká hrôza. Kúpele Bojnice, tak ja som zvedavý, takže mi isto nám to napíšte, Dajte vedieť, že ak niekto máte či ste skúsenosť. boli niekde na inom parkovisku a koľko to stálo tento rok, ale my tento rok 5 € nás to vyšlo, ale to je iné parkovisko, ktoré vlastnia tí Kúpele Bojnice, tak som zvedavý. No, takže priatelia, my sme už teda na tom salaši, že Peťka? Áno, Už si aj hladná, že? tak trošku aj hej. A ideme si tu troška pozrieť, ako to tu vyzerá a pôjdeme do toho salašu. No čauku. No nazdar, kočky. Vy si tu takto žijete? No.
Á, to oni sa večer majú one to poriadne z toho tej strávy, čo sa to najlepší. Ja, to bol nejaký, no, sú to maličké. Hej, to. Nie, to oni vlastne to sú také plemeno, že na jeseň sa to možno troška pristrihne a potom až na jar, ale no, ešte relatívne mladé, tak asi. Lebo nie je to ako prioritne na vodu. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne. Čo tam máš, Peťka? Dali sme si cesnačku. Vonia parádne. Pôjdeme na to. Máme druhý halušky s brinzou, že? Sme mali chudné halušky. Priatelia, my sme sa akurát dobre najedli, tam som moc nechcel točiť, lebo sú tam ľudia a nedá sa bohviako rozprávať, ale tuto sme boli spokojní, čo sme si dali dvoje halušky, dve cesnakové polievky, Razlera, kofoľu veľkú, ja som si dal ešte kavičku a ten zákvas. zákvas a nejakých 32 €, takže úplne normálna cena, nič premrštené, takže s tým sme boli spokojní, aj to parkovné nás prekvapilo, No, sme sa milo. bavili o tom, no, kto by povedal, no boli sme, keď sme chodili, tedy to stálo dosť, lenže vždycky tam niekto vyberal a toto bol normálne automat, takže dá sa zaparkovať aj lacnejšie. Dúfam, že sa vám takéto videjko z tohoto výletu páčilo. Ak áno, priatelia, tak nás podporte lajkom, určite hoďte nejaký komentár a pokiaľ neodoberáte, prihláste sa aj na odber. No a to by bolo všetko, priatelia, a my sa potom vidíme zase na budúce pri nejakom novom videu. Čaute. Čaute. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.